Čo tak na mňa kúkaš? Len tak, môžem? To čo je? Čo? Si pako. No. Ja. Máš nový? Fotka. Hej, ty si kúpil? Prečo? To bolo tak. A to mám aj pústro? Aj sklo? Jo! Fakt? Môžem ho otvoriť? Ejha. Bože, pekný je. Pekný. To už je také? Aj už to je taký Sranda. trošku iný povrch. To Lebo môžem, potom ti sa veľmi zničí. môžem dať dole? Či dáš potom? Tak asi nalepíme prvé sklo. Asi hej, ne? Ja mám nový telefón. No. Pekný. Super vyzerá.